Železničná trať z Moldavy nad Bodvou do Hanisky pri Košiciach prechádza elektrifikáciou. Trať je súčasťou južného železničného koridoru zo Zvolena do Košíc. Zároveň je to jediná neelektrifikovaná trať zaústená do železničného uzla Košice. Účelom projektu je nahradiť dízlové motorové vlaky ekologickejšou elektrickou trakciou. Na 20-kilometrovom úseku pribudne trakčné vedenie. Napájacia sústava bude jednosmerná 3-kilovoltová. Výhľadovo sa ráta aj s prepnutím na úspornejší striedavý prúd. Vymení sa aj železničný zvršok a spodok kvôli lepšej izolácii pred únikom bludných prúdov. Súčasťou projektu je aj modernizácia zabezpečovacieho zariadenia a rekonštrukcia nástupišť v zastávkach. Smerovanie trate sa nezmení. Traťová rýchlosť ostáva na súčasnej maximálke 100 km za hodinu. Elektrifikácia začína pred zastávkou Moldava nad Bodvou mesto. V roku 2015 sa tu vybudoval terminál integrovanej osobnej prepravy. Vznikol presunom autobusovej stanice na dovtedy nevyužívanú železničnú zastávku. Vytvoril sa tak prestupný bod medzi vlakovou, autobusovou a individuálnou dopravou. Cieľom projektu bolo ukončiť tu autobusové linky zo západnej časti okresu Košice-okolie. Cestujúci tu prestúpia na nosnú koľajovú dopravu, ktorá ich ekologicky odvezie do Košíc, priemyselných parkov a do oceliarne US Steel. Terminál doposiaľ nepriniesol očakávané benefity. Z terminálu je denne vypravených do Košíc len 9 vlakov. Autobusov sa však vypraví viac než 30. Nosná koľajová doprava, ktorá mala nahradiť diaľkové autobusy, neplní svoju funkciu. Elektrifikácia umožní zaviesť viac vlakových súprav, ktoré sú rýchlejšie a kapacitnejšie. Ako hlavný problém sa ale javí samotná poloha terminálu. Terminál sa totiž nenachádza na hlavnej trati zo Zvolena do Košíc, ale na vedľajšej vetve. Preto na ňom nezastavujú rýchliky a frekvencia spojov je nízka. Železničná stanica Moldava nad Bodvou sa nachádza len o 500 metrov ďalej na hlavnej trati. Prevádzkovať dve železničné stanice v meste s 10 000 obyvateľmi je priveľký luxus, najmä ak sú od seba vzdialené iba 0,5 kilometra. Terminál mal radšej vzniknúť tu na železničnej stanici, kde zastavujú všetky rýchliky. Frekvencia spojov do Košíc tu je takmer dvojnásobná. V železničnej stanici bežia stavebné úpravy výpravnej budovy. Inštaluje sa tu nová zabezpečovacia a oznamovacia technika, transformačná stanica a káblovody. Rekonštrukciou prechádzajú aj nástupištia a priechody pre cestujúcich. Výmenou zastaranej technológie sa zvýši aj bezpečnosť celého úseku. Diaľkové riadenie dopravy ušetrí aj mzdové náklady. Projekt za 58 miliónov je financovaný z eurofondov. Prínos tejto investície sa však dlhý čas nevyužije naplno, keďže trať z Moldavy do Zvolena nie je elektrifikovaná. Železnice očakávajú elektrifikáciu celého ťahu z Košíc do Zvolena až po roku 2038. Dovtedy tu budú dymiť dízlové rýchliky a nákladné vlaky priamo pod úplne novým elektrickým vedením. Elektrickú trakciu na tomto úseku využije menej ako polovica vlakov. Útvar hodnoty za peniaze preto zhodnotil túto elektrifikáciu ako spoločensky nenávratnú. Rekonštrukciou prejdú aj ostatné zastávky a stanice, ako napríklad Veľká Ida. Zrekonštruuje sa tu výpravná budova, nástupište, zastrešenie a podchod pre cestujúcich. Elektrifikácia končí v železničnej stanici Haniska pri Košiciach, kde sa trať napája na úsek do Košíc, ktorý je už elektrifikovaný. Elektrifikácia by mala byť ukončená do konca roka.